Dobrý, počúvajte ma ľudia. Vy ste svedky toho, ako tam ten dom, neviem, či to vidíte, lebo to nemám zaostrené. Určite ma vidíte druhým pohľadom, ale dobre. Tam je asi ihrisko. Sme niekde v Horaviciach. Je to strašne dobré. Takže by som vás aj tak poprosil o jeden like aspoň. Aby som aj ja trošku zarobil. Takže tuto máte, že je to tu dobre, páči sa mi to tu, ale toto není moja rodina. Bohužiaľ. Ale dobre tu je. Ten zlodejský barák má fakt názor. Toto vypadá skôr ako hranice. A tam je Maj. Ja neviem, či to vidíte. Tam je Maj. Ja vidím Maj. Tady je to. Tam je Maj. Tam je Maj. Ale tam je Maj. Pipi. No, asi sme sa rozdelili. Ja idem s chalanmi. Oka motorka. Filip, odchodíš, pozri sa, odchodíš. Počkaj, ja ich natáčam, to ti zostane. To ich musíme odfotiť. Dobre. Takže teraz som si na chvíľku musel niekoho odfotiť. Bratia si tu túrajú. Ja som si ich odfotil. Ja som si ich odfotil. Dobre, takže tu a tu. Prečítaj. Parkovisko len pre hosti. Ale ja to nemôžem prečítať. Opa. Ty kokso. Jaký stantér som urobil. Videli ste ten stantér? Ten bol dobrý. Vy ste nevideli ten stantér? Odpoviete mi niekto? Videli ste ten stantér? Stantér? Hej. Nie. Ktorý? Čo som tam urobil? Čo? To máš pravdu. Videli sme. Aj odfotili. Ja som si ich odfotil. Vieš čo, tam potom môžeme to kresliť. Nakreslíme, ozaj. Vieš čo, tam môžeme dokresliť potom. Pipíka veľká. Aby to bolo. To bude dobre. Potom im to ukážeme. Ako sme to sfiltrovali. Aké pekné autíčko tu je. O, počkaj, tam je čo? Čo to je? Áno, EL. Kurva, veď ale na Slovensku EL. Ja si tam zoberiem tú telovú. Ja si zoberiem tam tú normálne tú telovú a urobím to tam. To bude dobre. Už sa teším. No. To je, čo to je? To neprečítam. A tam je ten vysoký Maj. Tam je Maj. Dobre, tak pozrime sa na toho Maja. Hej. Dobre. Tak to sa teším. Nie, že dáme niekde Vinted. Nie, že tam bude nejaký typek a dáme sa. A bude tam Vinted. To sa bojím. Dobrý deň. Dobrý deň. A čo ty ideš Opa. fotiť? Vítajte. Ty kokso, jaká mapa? Tu si pre istotu odfotím. Nebojte sa, tú mapu som si odfotil. Dobre, aby sme nezabludili. Počkaj, radšej zblízčia. Tak poďme zákaz vstupu s bicyklami. Nie sme. Taká veľká voda. No, počkaj, to musím dať do svojho videjka. Ty kokso. Toto dostane ale lajko. Jaký obrovský je ten Maj. Koľko lajek? Vidíte tie vlajky? Ty kokso. Vítami. Fakt je to veľká voda. Ty kokso. Vidíte, tu je ten Maj, čo som hovoril. Tu je ten Maj. Je, riadne veľký. Že? No, privlazaný. Vidíte, tam je taký zelený. Pozrite. Vidíte, tu je taký zelený.
a tam je čo? Počkajte, tam sa musíme ísť pozrieť. Die gelbe, dat sind alle die Schneewürmer, die OK, takže vidíte to? Ty kokso, ja som poriadny herec. Ty? Ale toto si presvetlo